Poď, na čo ti ukážem, poď. V jednej ruke ovládač prepína len celý čas všetky TV kanály. Pozri, aké tu majú autíčka, poď. Doma nič nespraví, mamka mu navarila. Včera pribral 3 kilá, keď on tak rád babka. Nevá sa aj babka, všetci sa mu boja povedať. No, tak to sa vreje dať. Tako ty si zjedol celý svet. Ťažko Prečo? je aj podnúcam vpred. Tam choď ďalej, tam je šmikáčka. Janko, Janik, tam ich, tam dozadu, tam. Poď. Janik, Janko, Všetci sa mu boja povedať. No, no poď. sa vreje dať. Tako ty si zjedol celý svet. Ťažko ti je aj pohnúcam vpred. Všetci sa mu boja povedať. No, Videl som tak to sa takú vreje šmikáčku. dať. A čo to tu je? Tako ty si Tam sú nejaké zjedol gombíky, skús to stlačiť. svet. Ťažko ti je aj pohnúcam vpred. Hore ten gombík taký veľký stlač. Koridača mamina nosí do školy syna. Zatiaľ To čo asi chytá vypnúť. to, vykašľal sa na to. Celý deň sedí doma, je to veľká pohroma. Bordel má tam veľký a 2 zapnuté telky. V jednej ruke ovládač prepína len celý čas všetky TV kanály. A doma nič nespraví, a doma nič nespraví, a doma nič nespraví, a doma nič nespraví. Zaženieme nudu, snáď potom sa už budú celý deň všetci iba smiať. Kto má zadok kvasí, tak tomu Postav nejaký šťastiu domček. stačí. Len znúdene telku pozerať. Otec sa lyžuje, no však ešte nevie, že ho prejde smiech, veď nám nenapadol sneh. Mama zas na tiež Skús sa vyškrábať hore. ľudia zviera. Hore sa škrábaj. Tak. Netuší, že ho nakrela na zelenom. Musíš ručku dať vyššie, ťahaj sa, tak, to je ono. Sa už budú Tak, celý ešte deň vyššie. všetci iba smiať. Toto má A tu vyskúšaj. asi, Tu je ešte jedna. komu k šťastiu stačí, len znúdene telku pozerať. Nejde. Aj psovi už šiší, začal chytať myši. A keď ich dolapí, A do bránky. na párty, sused sa rehoce, že prišli Vianoce. On má na to dar a naopak kalendár. Zaženieme nudu, snáď potom sa už budú celý deň Chlapčekovi kopni, Janko. smiať. No, kopaj. Toto má zadok kvasí, tak tomu k šťastiu stačí, len znúdene telku A tamko, tam. pozerať. Abo dobre, tu za chlapčekom íď. Rýchlo ho dobehni. Rýchlo za ním. Že sme sa dnes všetci zmokli, jak sa patrí. Máme 1. apríl. Zaženieme nudu, snáď potom sa už budú Tu musíš, tu je cesta. Tu musíš po cestičke jazdiť.
Tak, a pridaj. Kto má za to klasy, tak tomu k šťastiu stačí. Len znudene telku pozerať. Ten je, neviem, či to nemá hrubé. Tam daj. Taký barík, Starý pirát Karol, občerstvenie. ten mal deti rád. Každý deň historky Aha, a tam vystrelí z diela? musel im To vystrel. rozprávať. Deti si ho za to odvtedy